Stretávame sa tu o nejakých pár týždňov skôr ako obyčajne každý rok. Tak hneď na úvod jednoznačná otázka. Prečo presun termínu Challengera, ktorý už tento rok napíše svoj 11. ročník, 10 rokov v Trnave, teda 10. rok v Trnave, predtým jeden prvý ročník v Stupave, ešte sme tu kedysi začínali. Takže prečo práve táto zmena termínu? Ďakujem pekne. Tak zmena termínu vyvstala po naozaj niekoľkých rokoch. Ten kalendár ATP sa trošičku vždy upravuje každý rok alebo na nejaké obdobie dopredu a my sme zvažovali z viacerých strán už zo 2 roky tento termín zmeniť, keďže v tom našom pôvodnom termíne, ktorý je septembrový, sa nahrnulo do toho termínu naozaj veľa challengerov. Bol tam dokonca jeden rok 7 challengerov, tak sme zvážili iný termín, ktorý sme po dohode z ATP v podstate dostali, a to bol tento augustový. No, je tam naozaj viacero okolností. Jednou vecou je termín, druhá vec je aj to hranie. V podstate v tom septembri to trošku bolo problematické ohľadom počasia. Ten dážď sme tam niekoľkokrát mali, čo nám skomplikovalo situáciu. Takisto aj ten slnečný svit, aj to vám niečo robí, to znamená, mohli sme hrať maximálne do nejakej 6. hodiny, 3:45, teraz to máme o hodinu posunuté neskôr, čiže aj to počasie v podstate v tom auguste je výborné, ustálenejšie. A tohto roku je síce pravda, že je tá olympiáda a trošku sa bijeme s tou olympiádou, ale je to raz za 4 roky a pevne dúfame, že keď si tí hráči v podstate nájdú v tom kalendári ten termín, tak si ho zaradia do svojho programu a budú sa môcť toho turnaja zúčastňovať pravidelnejšie, keďže v tom čase iné veľké turnaje nie sú. Jedine v Amerike, tak v zásade zvyšok tých hráčov má veľkú možnosť hrať tie najväčšie challengere a tí hráči radšej ostávajú v tej Európe, ako by sa mali presúvať do Číny a odtiaľ zase letieť do Ameriky, ale o tomto môže aj Domčo trošku viac povedať, ako to oni cítia, ako sa na to pozerajú a aký majú na to pohľad.